Tak ak už je ten správny čas začať, tak ďakujeme, že ste prišli. Ďakujeme aj za príležitosť, že môžeme byť súčasťou tejto série akési spolupráce medzi otvorenou kultúrou a tranzitom. Myslím si, že môžem hovoriť v mene celej otvorenej kultúry, že si to nesmierne vážime. Dnes sme dostali tú milú povinnosť povedať nejaké základné informácie, know-how alebo trošku pomudrovať o tom, ako... Toto sa možno bude občas diať. Ako my po roku organizovania protestných akcií nazeráme na tieto protestné akcie, čo sme sa naučili od nejakých najpraktickejších krokov, ktoré sú dôležité pre realizáciu protestných akcií, až po nejaké evaluovanie týchto protestov, pretože to považujeme za nesmierne dôležité, aby sme si povedali, že či to malo význam, čo bol cieľom, čo boli možnosti, čo sa podarilo, čo sa nepodarilo. Ja len predstavím na začiatok veľmi krátko tú štruktúru, aby ste mali prehľad. V podstate začneme hovoriť o tom, ako vnímame doterajšie možnosti a doterajšie nejaké názory na to, ako sa evaluujú protesty. Následne predstavíme náš kľúč nad evaluáciou protestov a ukončíme to prípadovými štúdiami k jednotlivým protestom. Ak dodržíme nejaký nami stanovený limit, tak by to malo zabrať maximálne hodinu, aby zostala potom ešte pol hodina na diskusiu, za ktorú budeme veľmi vďační, keď sa zapojíte. Takže tak. A hneď si na začiatku položíme otázku, na ktorú sa budeme snažiť odpovedať celý večer. A to je vôbec, že či majú zmysel tie protesty, či nimi vieme dosahovať zmeny v spoločnosti, zmeny zásadné v politikách alebo v zmene v nejakej paradigmy. To je otázka, ktorú si pokladáme. Ja už tu dávam takú trošku aj pozitívnu odpoveď. Ale predtým, ako sa dostaneme k nejakým evaluáciám, by sme sa teda chceli spýtať, čo si myslíte, či majú protesty zmysel a akým spôsobom vieme využívať tento nástroj aj na menšie zmeny a nielen na tie veľké spoločenské. Ja som samozrejme zabudol predstaviť všetkých nás troch, tak ja to urobím teraz. Toto bola Verona Nemcová, Dano Vadas a ja, Adam Straka. Čo je pre nás, alebo čo pre nás po tom roku už teraz viditeľné, že je nejaká veľká zmena, ktorá nastala, tak to je, ako sa o kultúre hovorí. A aké sme mali možnosti, povedzme, pred rokom a pol a aké máme možnosti ako kultúrna obec v súčasnosti. Pred rokom a pol, veď všetci si to pamätáte, tie diskusie o kultúre a problémoch v kultúre, aj naozaj veľmi nezaujímavých pre širokú spoločnosť, ako napríklad nejaká prekarizácia a pracovné podmienky celkovo v kultúrnej oblasti, boli sústredené čisto v nejakej úzkej skupine, v jednotlivých sektoroch, málo prepojené. Po roku a pol môžeme tvrdiť, že niektoré z týchto tém sa dostali aj do masových médií. Že niektoré aktivity, ktoré sa udiali, mali taký efekt, že vo výsledku sa tieto témy otvárali v širokej verejnosti. Takže toľko. Hej, a tu je o mňa teda fajn moment, kde začať, to je pri vzniku otvorenej kultúry, ktorá teda vznikla v nadväznosti na odovzdanie tej skoro 200 000 petície. A tu je teda aj taký moment vlastne, že opýtať sa, že či to bola vlastne neúspešná petícia, rovnako to je akože analogická potom otázka k tým protestom, či sú neúspešné. Lebo akože teda tá priama vec, ktorú teda nie petícia, ale otvorená výzva, žiadala bola, aby skončila Martina Šimkovičová, čo sa teda nestalo, takže takto akože jednoducho by sme mohli hodnotiť, že je neúspešná, ale teda z nášho pohľadu rozhodne neúspešná nebola. Bola to petícia, ktorá viedla k masívnemu zosieťovaniu kultúrnej sféry na celom Slovensku z rozličných sektorov k vzniku otvorenej kultúry a akože potom vlastne k sledu nejakých odborových udalostí, ktoré teda viedli k tomu, že prakticky na
týždennej báze sa nachádzajú kultúrne témy na hlavných stránkach novín a dokonca v televíznych novinách, čo sa podľa mňa stalo predtým tak za 5 rokov. A teda, ale tým pádom sme zároveň akože od začiatku boli konfrontovaní s tým, že vlastne aké aktivity má zmysel robiť a čo nimi vieme dosiahnuť, keď ani akože 200 000 petícia v úvodzovkách ničím nepohne. A tak sme teda došli k tomu, že teda aké nástroje máme k dispozícii a čo tými nástrojmi vieme dosiahnuť. A taktiež sa budeme zaoberať dneska, že vlastne ako merať úspešnosť tých protestov. Predtým je asi dobré povedať, že o pravidle 3,5%, ktoré vychádza z jednej štúdie z roku 2011, čo je pomerne nedávno. Je to štúdia americkej profesorky z Harvard Kennedy School, ktorá na 323 protestných hnutiach v rokoch 1900 až 2006 analyzovala tieto hnutia a vyšlo je z toho, že keď sa nazbiera kritická masa populácie 3,5% v nejakej spoločnosti alebo v nejakom štátnom zriadení, tak to je práve tá hranica, kedy začne padať vláda, kedy sa začnú meniť režimy, kedy sa začne meniť paradigma, alebo pri najmenšom aspoň, kedy vláda musí spraviť nejaké ústupky. Pri Slovensku a pri 5,4 milióna obyvateľstva je to niečo cez 190 000, čo je práve, trošku aj nadväzuje na tú petíciu, že musíme si položiť otázku, či to aj momentálne v súčasnej dobe platí. Toto 3,5%, hrozne rádi by sme to overili a vytiahli tých 190 000 ľudí na námestie, aby sme mohli overiť, či to je naozaj platné aj na súčasnosť. Opakujem, že tá štúdia je z rokov 1900 až 2006, teda analýza. A vieme, že 2008 prišiel ten nárast Facebooku a tých sociálnych sietí, že sa to globalizuje, že možno dneska už úplne toto pravidlo nebude platné, ale v každom prípade by sme ho veľmi radi vyskúšali. Čo je ešte zaujímavé na tejto štúdii je, že sa zaoberala aj rozdelením protestov na násilné a nenásilné. A vyšlo, že nenásilné protesty sú lepšou stratégiou na dosahovanie zmien, pretože až pri 53% nenásilných protestov bola úspešnosť práve pri tých 3,5% dosiahnutí tejto kritickej masy, kdežto pri tých násilných to bolo len 26%. To znamená, že sa ukazuje ako lepšia stratégia ísť do nenásilných protestov. Toto je určite aj na diskusiu, ktorú radi otvoríme ohľadom 3,5%, lebo tá diskusia prebiehala aj medzi nami troma. Každopádne tak rozprávame sa kultúrnej obci o podstate mnohých pomerne malých protestov, kedy na to 3,5% nebudeme prizerať ako na nejaké relevantné kritérium, ale zároveň sme nechceli my našu nejakú evaluáciu našich bývalých protestov postaviť na nejakej dojmológii, pretože a pri protestoch to platí obzvlášť 100 ľudí, 100 názorov. Čiže našli sme štúdiu, ktorá sa volá When are social protests productive? Ja to tu aj takto ukážem. Je to dostupná štúdia od akademikov, akademičiek Erika Schumana, Amit Goldenberg, Tamar Saguy, Eran Halperin a Martin van Zomeren. Tam je, čo je kľúčové povedať, alebo v čom sa to ešte viac líši, alebo v čom to ide ešte viac do hĺbky, ako pri tom pravidlo 3,5% je, že rozdeľujú protestné akcie až na 4 podoby a práve rozdelenie týchto protestných akcií na 4 podoby dokážu lepšie alebo vytvoriť lepšie podmienky na evaluáciu jednotlivých protestov. Čo pomáha aj nám si povedať, že aké sme teda používali, vtedy sme to ešte nevedeli, ale aké sme vlastne používali protestné akcie podľa týchto 4 typov, ktoré vám za chvíľku ukážeme. A teda ako či boli alebo neboli úspešné a aké vlastne vôbec mali možnosti, lebo keby sme boli celý čas pri tých 3,5%, tak sme vlastne neúspešní od začiatku do konca.
No a teda, keď chceme takýmto spôsobom evaluovať tie protesty, tak si potrebujeme akože odpovedať na nejaké otázky. To znamená, že aký ten typ protestu sa jedná, kto je tou cieľovou skupinou a aké by mali byť tie výsledky toho protestu. A podľa tohto sa vieme teda lepšie hodnotiť, či je to úspešné alebo neúspešné, alebo vlastne si vyhodnotiť, že aký je vlastne cieľ danej akcie. A tu vidíme graf, kde vidíme už tie 4 kategórie alebo 4 typy protestov. Ten prvý je normatívny, nenásilný protest. Ten druhý je nenormatívny, nenásilný protest. Tretí a štvrtý sú už nejaké tie násilnejšie formy protestu. Sú obidva nenormatívne, poškodzujú buď zdravie alebo majetok. Ten normatívny, nenásilný protest, on má alebo cieli najmä na tú mobilizáciu, cieli na ľudí, ktorí sympatizujú s myšlienkou protestnou a je to naozaj ako keby to celé také pozitívne. Najmä teda dosahuje to, že dokážu mobilizovať spoločnosť. A to je aj z tej štúdie predošlej od Eriky Chenoweth. Ako keby ona rozdieluje teda násilné, nenásilné, tu vidíme 4 typy. My využívame hlavne tie prvé 2, ale o tom sa budeme viacej rozprávať. Len teda ešte som chcela spomenúť, že výstupmi tých protestov môže byť tá mobilizácia, ale aj zmena politík. A ako sa nám to darí, to si ukážeme na ďalších našich protestoch. Ale teda podľa tohto to hodnotíme, presne podľa tejto tabulky. A ja by som ešte tuto doplnil, že podľa tej štúdie je normatívny nenásilný, teda ten úplne hore, má práve za cieľ nejaký pozitívny charakter a cieľi na target audience alebo cieľovú skupinu tých priaznivcov tej myšlienky. Všetky 3 ďalšie pod tým sú cieľia predovšetkým na nejakú rezistenčnú alebo takúto nôtu. Nie až tak pozitívnu. Ale teda, aby som predstavil normatívny nenasilný protest trošku bližšie, pretože je to protest, ktorý sme robili najčastejšie. Je to teda protest, ktorý zahŕňa, alebo teda, ktorý spĺňa spoločensky akceptované a zákonné normy, a pričom prebieha nenásilne. Čiže sú to nejaké pokojné demonštrácie, zhromaždenia alebo petície. My následne aj v jednej tabuľke ukážeme všetky protesty, ktoré sa uskutočnili. Nemáme tam všetky petície, otvorené listy, ktoré to by sme asi nemali takú veľkú tabuľku na to ani. Vylúčili sme ich, ale táto štúdia aj toto považuje za protestné gesto, samozrejme. Čiže aj my to vnímame ako protestné gesta, ktoré sme robili. A teda robili sme ich najčastejšie. Ako som spomenul, majú prevažne pozitívny charakter, pretože ich hlavným cieľom je oslovenie sympatizantov, sympatizantiek tej myšlienky alebo získavania nejakých nových. Preto ten nejaký pozitívny náboj je kľúčový. A tým ďalším typom je teda ten nenormatívny nenásilný protest, čo je vlastne všetky rôzne blokády, sedavé protesty a tak ďalej. V našom prípade v slovenskom kontexte si za to dovolujeme označiť prakticky všetko, čo nie je státie na námestí a počúvanie rečníkov. A teda v našom prípade by sme tam zaradzovali napríklad štafetový protest pred ministerstvom kultúry alebo aj ten štafetový protest, ktorý práve prebieha, kultúrny mejdan aj tak ďalej. Aj keď sú teda všetky akože povolené, legislatívne čisté a tak ďalej. Možno doplníme, že ale nejakým spôsobom narúšajú možno pracovisko. Že tuto pred FPU sme, a to ešte sme chceli dať veľký kredit Antene, alebo vlastne k tomu sa ešte dostaneme. Teda, že v tomto je to možno nenormatívne, že nie je tam o nejakú mobilizáciu, o nejaký veľký počet ľudí, ale skôr o zabránenie v nejakej činnosti, ktorá podporuje možno nejaké ultrapravicové radikálne politiky. A s tým akože súvisí aj ten cieľ, že to nie je nevyhnutne mobilizovať tisíce ľudí, ale akože veľmi priamo do niečoho vstúpiť a pôsobiť akože primárne zblízka na tú protistranu.
No a tretí a štvrtý typ protestov, teda tie násilné, to teda nerobíme, fuj, to ani nechceme robiť, keby tu bol niekto náhodou z Osisky, chceme vás ukludniť, my nie, my naozaj fuj, také protesty robiť nechceme. A tu sme sa dostali k tabulke z organizovaných protestov. Ešte som to neupdateol o včerajší protest a vlastne o ďalší, ktorý aktuálne prebieha pred SNG. Sú to všetky protesty, protestné akcie, zhromaždenia, ktoré sme organizovali alebo spoluorganizovali. Aj tak nám tam ešte nejaké vypadli, ktoré sme spoluorganizovali napríklad s štrajkovým výborom RTVS. Alebo Bibiana. Bibiana. Doplníme. Je toho veľa. Na čo má slúžiť hlavne táto tabuľka je možno náš kľúč alebo možnosti, ako evaluovať na základe spomenutých kritérií jednotlivých protestov, či bol alebo nebol úspešný. Pokiaľ sa to týkalo nejakého normatívneho protestu, ktorý mal osloviť pozitívnou myšlienkou široké masy, tak pre nás je dôležité nie len teda odstúpila alebo neodstúpila ministerka, ale je pre nás dôležité, že či sa tie témy a ako komunikovali v masových médiách. Čiže to považujeme za jeden ako keby pomerne efektívny nástroj. Táto možno nejaký mediálny monitoring nemusí byť natoľko dôležitý pri iných protestoch, napríklad pri kultúrnom mejdane, kde bola možno kde bol možno iný cieľ. Čiže je dôležité pre nás vnímať tú pohyblivosť merateľných výstupov, aby sme si mohli povedať, či nebol úspešný, v čom mohol byť úspešnejší a v čom nemohol byť ten protest úspešnejší, aby sme sa vedeli pripravovať takto aj na tie ďalšie. Je tu 19, mohlo byť cez 20 protestov. My sa na nasledujúcej časti budeme venovať hlavne 7 protestom, cez ktoré budeme považovať za akési prípadové štúdie, cez ktoré predstavíme bližšie, že či boli úspešné, či neboli úspešné a aký mali vlastne charakter. No a teda to vlastne povedal Adam, takže... Ale kľudne niečo doplň. Čo, že teraz sa zameriame na jednotlivé protesty. Vidíte, ako ste to krásne nacvičili. Sme veľmi pripravení. OK. Začneme pekne chronologicky. Prvým takým väčším protestom predbehli sme performatívny protest, oranžový protest, ale k nemu sa tiež možno v diskusii dostaneme. Toto je protest, ktorý bol pred Národnou radou Slovenskej republiky. Tu bol ako keby hlavný cieľ alebo message spojenie sa s ostatnými sektormi, čo sa nám aj podarilo čiastočne. Spojili sme sa s ľudskoprávnymi organizáciami, taktiež s environmentálnymi organizáciami a ozvučovali sme spoločne témy pred Národnou radou. Bol to z produkčného hľadiska vlastne jeden z najťažších protestov a hneď na úvod, pretože tam sú zvláštne bezpečnostné opatrenia a obmedzenia, pretože sa nachádzate pred Národnou radou, je tam nejaký okruh 50 metrov, takže sme to museli oplotovať, museli sme spolupracovať s rôznymi bezpečnostnými zložkami. Takže na úvod sme si dali jeden z najťažších produkčných vecí, ale naučili sme sa na ňom strašne veľa a hlavne sme si tam našli nových partnerov, s ktorými sme potom spolupracovali na ďalších protestoch, čo je jeden z pozitívnych výstupov tohto protestu. Zároveň sme si nadviazali aj dobré vzťahy s políciou, s security crew, ktorá s nami spolupracuje na väčších protestoch a pomáha nám pri bezpečnosti davu. Čo sa nám samozrejme nepodarilo, a to musíme tiež povedať, tie požiadavky, ktoré sme tam ozvučovali, samozrejme neboli nejakým spôsobom vypočuté ani naplnené, ale podarilo sa nám zmobilizovať okolo 5000 ľudí a to bolo také prvé veľké číslo a tým pádom ako tento normatívny, nenásilný protest nám priniesol najmä spolupráce, spojenia a skúsenosti do ďalších protestov a to vyhodnocujeme ako pozitívny prínos. Ja by som vlastne ešte doplnil, že vtedy sa vlastne akože prichádzala tá legislatívna smršť voči FPU, múzeám a galériám, RTVS, ale akože zároveň
FPU, hej. A zároveň tam akože prichádzalo k útoku aj zo strany ministerstva životného prostredia, čiže to bolo akože veľmi prirodzené spojenie a zároveň sme tam akože testovali ešte jeden ďalší nástroj, ktorý sme odtedy nevyužili, ale vlastne sa použil aj priamo na proteste a to bolo spamovanie poslancov ľuďmi, keďže sme sa snažili, aby tie zákony neboli prijaté a bolo to vlastne akože súčasťou nejakej dlhšej kampane proti prijatiu tých zákonov. Ďalší protest, na ktorý sa chceme sústrediť, je ten najväčší, ten najväčší, čo sa týka počtu ľudí na jednom mieste. Je to protestný pochod, ktorý začal stretnutím širokej kultúrnej obce v Slovenskom národnom divadle a následne sa odtiaľ presunul pred ministerstvo kultúry, teda na námestie SMP. Udialo sa to 12.8. To je pomerne typický príklad normatívneho nenásilného protestu. Aj keď teda zablokovali sme pár ulic, ale stále to vieme označiť ako normatívny, nenásilný. Hlavný message bol, síce tu mám napísané, že arogancia nemôže ďalej vládnuť ministerstvu kultúry, tak to bol hlavne nejaký pozitívny message a to je, že kultúrna obec sa vie postaviť sama za seba aj v takomto množstve. A teda hlavný cieľ bol okrem jednoznačnej, však sme to aj pomenovali na tom námestí, a to je, že odstúpenie ministerky, odstúpenie Lukáša Machalu, ale tiež to bola mobilizácia kultúrnej obce. Čo vyšlo? Tak to bolo práve, a je to asi aj tým, alebo je to určite aj tým, že to bolo postavené na silnej emócii. Ten protest prišiel po 2 arogantných odvolaniach, ktoré boli široko medializované 2 najznámejších kultúrnych inštitúcií na Slovensku. Čiže tá podpora verejnosti bola aj vďaka tomu pomerne vysoká. Tiež sa nám podarilo, alebo tiež sa cez tento protest podarilo vytvoriť akúsi emóciu spájania kultúrnej obce, čo by, a to mám takú poznámku, ale myslím si, že je dôležité to pomenovať, čo by sa na opozičnom proteste nedostavilo. Ak si dobre pamätáte tú situáciu, tak 12.8. sme mali protest ako kultúrna obec a 13.8. bol protest opozičnej strany, ktorá sa tiež postavila za kultúrnu obec. Tiež spätne to považujeme za dôležitý moment aj pre otvorenú kultúru, ktorá sa stala, alebo ktorá dostala akýsi mandát od ostatných subjektov v kultúrnej obci, aby ďalej koordinovala spoločné aktivity. A tiež, ako som už spomenul, tak toto bol presne ten protest, ktorý dal, alebo ktorý zvýraznil otázky alebo témy, problematiku v kultúrnej sfére aj cez médiá, pretože to bolo naozaj široko spektrálne pokryté. Čo nevyšlo, paradoxne ju mám napísané ako neočakávane vysoká účasť. Pre nás ako organizátorky bolo vlastne trošku, mali sme strach z toho počtu ľudí a nielen kvôli tomu, že sme hodinu predtým dostávali pódium, ktoré sme ani nemali zabezpečené to ráno, ale to ozvučenie, ak ste tam boli a nachádzali ste sa viac ako 30 metrov od pódia, tak ste asi registrovali, že to ozvučenie nebolo úplne dobré. To pre nás bola veľká škola, bohužiaľ pri najväčšom proteste, ktorý sme v Bratislave zorganizovali. Ešte poslednú vec, ktorú tu mám, akože možno to nevyšlo, alebo čo nám vyčítali viacerí, tak to bol pomerne odborný jazyk, ktorý sme používali na tom pódiu. A spätne, aspoň ja to tak vnímam, tak to bolo aj kvôli tomu, že my sme predtým naozaj cielili na mnoho menšie publikum a nejak prirodzene sme dostávali v našom odborne, teda pre tú predchádzajúcu cieľovku to nebolo až také odborné, ale v nejakom nastavení, ktoré sme možno nevedeli tak rýchlo transformovať pre široké masy. Myslím si, že aj z toho sme sa ako tak poučili. Ja by som to ešte dodal, akože z ďalších pozitívnych aspektov, čo priniesol tento protest, bol to, že otvorená kultúra sa stala akože vážnym hráčom jednak aj pre politikov, ktorí s nami potom začali akože aktívnejšie vyjednávať alebo otvárať dvere, ale zároveň aj voči ďalším kultúrnym aktérom, ktorí nás začali akože v ten moment brať vážne. Ja nie som nejaký chronologický freak, ale ja by som teraz dala slovo Dánovi, takže ešte jeden slajd, lebo podľa mňa to je dôležité. Ano.
kým sa dostaneme k tomu štrajku. Si OK s tým? Hej. Slovenské kultúrne povstanie bol teda štafetový protest, ktorý trval 10 dní a začal vlastne niekoľko dní po tomto veľkom proteste. Striedali sme sa v dvojiciach 10 dní pred ministerstvom kultúry. To, čo teda zároveň akože z nášho pohľadu znamená, že to bol akože nejaký spôsob nenormatívny protest. A teda ten hlavný cieľ toho bol udržať tlak, ktorý vznikol tým veľkým protestom, kým sa stihne doformovať kultúrny štrajk, ktorý sa v tom čase formoval siahodlhými kolmi prakticky non-stop. Snažili sme sa akože vymyslieť spôsob, ako udržať tlak, keď vieme, že nemáme kapacitu na to spraviť za týždeň alebo za 2 ďalší obrovský protest. A tak sme teda prišli s týmto. Hodnotíme to akože z mnohých aspektov pozitívne. Jednak na to boli veľmi pozitívne ohlasy od ľudí a protestujúcich a zároveň to prinútilo ministerstvo pomerne akože čudným typom krokov. Bolo akože veľmi vidno, že z toho veľmi aktívne nervózny, keď si na druhý deň vyrobili oni sami transparent, na ktorom napísal, že zamestnanectvo podporuje Martinu Šimkovičovú a Lukáša Machalu, ktorí následne na žiadosť zamestnancov dali po obede preč. Ale možno, že v Bubnejciach ešte zostal rovnaký transparent vyvesený v okne nejakú chvíľu. A ja len doplním a použili tú istú estetiku. Červeno-čierne písmo. Hej, a teda zároveň akože to bolo samozrejme konfrontačnejšie, keďže sme stáli 10 dní priamo pred ich dverami, aj keď k nejakým radikálnym konfrontáciám tam nikdy nedošlo. Došlo teda k tomu, že polícia si umiestnila v okne pošty kameru, ktorú nasmerovala na protestujúcich. Myslím, že sme kvôli tomu podávali aj zo pár podnetov, na ktoré sme zrejme nikdy nedostali odpoveď. Ústnu na jednom bezpečnostnom stretnutí k inému protestu? Áno, tam nás pán policajt, štátna polícia upovedomila o tom, že tá kamera nebola nasmerovaná na protestujúcich, ale do uličky, kde nebolo vidno, v ktorej prišlo ku krádeži auta, takže ho potrebovali monitorovať, takže to bola úplná náhoda, že v ten čas, kedy sme protestovali, tam dali tú kameru. No a teda akože tiež to akože ten jednoduchý, teda to, že s vysťahovaním nezačali, takže takto by sme to mohli hodnotiť negatívne. Na druhú stranu tam to nehodnotíme, že to bol neúspešný protest. Ten tlak sa naozaj podarilo udržať. Dochádzalo tam aj akože k veľkému množstvu rôznych sieťovaní naprieč tou sférou, keď tam stáli ľudia z úplne iných sfér spolu, keďže oni vlastne nevedeli, s kým tam idú stať väčšinou. A ja by som iba doplnil, ale to je iba nejaká moja interpretácia spätne, keď sa na to pozerám, ale to bol taký prvý moment, kedy sme začali intenzívne komunikovať so zamestnanectvom, ktoré sa necítilo, že za nich vystupuje ten transparent v okne. A vlastne tá intenzívna komunikácia s tým nespokojným zamestnanectvom trvá doteraz, aj keď už nie sú mnohí z nich súčasť ministerstva, ale práve to bola nejaká veľká skupina ľudí, ktorá sa cítila nereprezentovaná ministerstvom kultúry, ale možno do nejakej časti reprezentovaná krokmi otvorenej kultúry, čo bolo tiež pre nás to bola sprúha minimálne. No a prichádzame ku kultúrnemu štrajku, ktorý kultúrna obec oznámila 5. septembra, 5.9. O 2 týždne na to sme zorganizovali prvýkrát protesty po celom Slovensku, kde nám veľmi pomohla práve Anténa, ktorí sú tu aj zástupcovia, zástupkyne, alebo zástupca a zástupkyňa Antény. Práve cez ich sieť kultúrnych centier, ktoré sú po celom Slovensku, sme spolu zorganizovali protesty vo viacerých mestách. Bol to protest, ktorý mal mobilizovať a mal ukázať, že nie sme iba Bratislava a že problémy kultúry sa týkajú celého Slovenska. To sa podarilo. Hej, to môžeme vyhodnotiť ako pozitívne. Trochu nás prekvapila účasť, ktorá dosiahla takmer 10 000, takže veľmi podobné ako v tom auguste. Ale priznáme sa, že sme očakávali v tomto prípade viac. Aj sme boli na to pripravení. V Bratislave to bolo okolo 6 000 ľudí. A to je 1,5. V
Fakt? 3,5 nám tvrdili bezpečáci. Ja by som povedal viac. 3,5, pardon, ospravedlňujem sa, 6 sme mali v decembri, ale áno, keď povedia bezpečáci 3,5, tak treba povedať 3,5, pretože mier Ukrajine mal 39,000 a povedali 60,000 a bolo také, že super správa, ja som bola vtedy na tom námestí a začala som skákať od šťastia, že 60,000. Ale takže treba počúvať bezpečákov, tak OK, v Bratislave bolo 3,500. Takže bolo to pre nás, čo sa týka účasti, neúspešné, ale čo sa týka previazanosti kultúrnej obce a poukázanie na to, že nie sme len v Bratislave, to považujeme za kľúčové, za úspešné a ako budeme vidieť, budeme na to nadväzovať čoraz častejšie, pretože to považujeme za dôležité spájať sa s tými regiónmi. Totižto v kultúrnom štrajku je zapojených viac ako 4,000 ľudí z viac ako 200 inštitúcií. To znamená, že potrebujeme aj im dávať kredit, aj ich ozvučovať, aj im ukazovať, že sme s nimi a že ich počúvame a že to nie je len hlas Bratislavy. A ja by som tu iba dodal, že to pre nás bola aj také ponaučenie a tiež sa to viackrát opakovalo, že pozor na to, či je ten protest založený na emócii alebo na nejakom ráciu, zatiaľ čo bol augustový protest založený na silnej emócii z arogancie moci. Tuto to bolo postavené skôr na tom ráciu. A myslím si, že tých 10,000 po celom Slovensku možno bol nejaký limit, ktorý ako kultúrna obec vieme dať. Tak toto proste je. Z racionálnych dôvodov. Z racionálnych dôvodov. Ale keď proste odvolajú riaditeľa SND a riaditeľku SNG, tak tá emócia je úplne iná. Takže možno aj spätne ten augustový stále pohlcuje aj tú mediálnu, aj tú celkovú pozornosť o tom, že čo otvorená kultúra robí a aké protesty a pre koho, tak je to aj kvôli tomu, že tá emócia na seba ťahá tú pozornosť. Čiže stále sme sa najviac ozývali. Je to pravda a teraz ešte len nadviažem, že som si uvedomila, že veľa ľudí považuje vznik otvorenej kultúry práve v auguste. Že ten celý polrok predtým, ako sme snažili zabrzdiť všetky tie legislatívne zmeny, lebo ak sa môžeme pozrieť na metodiku ministerky kultúry, akým spôsobom deštruuje kultúru, tak vidíme také tie 3 hlavné kroky. Ten prvý je ten legislatívny proces, ten nálet, kde sa úplne mení legislatíva, to bol prvý polrok. A potom prichádzajú tieto personálne čistky. To je vlastne to leto a teraz prichádza už k úrode, kedy sa začínajú nielen cenzurovať, ale rozkladať. Nie, ten rozklad si myslím, že prišiel práve s tými čistkami. Skôr sa začíname obávať o kultúrne dedičstvo, o rozkradanie majetku a to sa teraz momentálne ukazuje, že sa začína diať. Neviem, čo som ti chcela povedať, ale mala som potrebu ešte aj túto metodiku spomenúť. Ja by som tam ešte možno doplnil k tomu, že teraz nám bolo nedávno vyčítané, že sme neriešili chlebové témy, tak to bolo akože práve obdobie, keď sme sa snažili tie chlebové alebo iné témy aktívne ozvučovať. Zameriavali sme sa pred tým protestom aj počas neho jednak na pracovné podmienky priamo na ministerstve, ktoré sme sa skrz Marcela Časa snažili aktívne ozvučiť. Rovnako sme upozorňovali na prekarizované podmienky ľudí pracujúcich v kultúre. A takisto, čo sme sa snažili veľmi aktívne robiť, bolo upozorňovanie na stav grantovej výzvy na obnovu pamiatok, ktorá v tom čase meškala 9 mesiacov a akože už vtedy ľudia, ktorí obnovovali hrady, boli v pomerne kritickej situácii, teda už bolo jasné, že tie peniaze vlastne nepoužijú ten rok, lebo sa končila stavebná sezóna a to sme sa teda tiež aktívne snažili ozvučovať v tom čase. Idem zase ja? Áno. Vážne? Ty si tam ale vypadol nejako, Adam. Ty si poprechádzal. Jej, tá. Ale dobre to je. Tak však doplňame sa. Proti skepse. Toto je slovenská kultúrna pochodeň a opäť nadväzujeme na spájanie sa s regiónmi. Ale východiska, prečo sme organizovali tento protest, sú trochu iné.
Po kultúrnom štrajku, ktorý sme teda oznámili v 5. septembra, začínala byť taká všeobecná skepsa v kultúrnej obci, aspoň my sme to tak vyhodnocovali a veľmi sme to cítili. Nie len na základe nejakých svojich dojmov, ale aj na základe odoziev zo sociálnych sietí, mailov, kde nám ľudia písali, kedy už konečne začnete štrajkovať, a my sme sa stále snažili nejakým spôsobom nájsť cestu, ako spraviť štrajk v kultúre, a čoraz viac sme sa do toho zahlbovali, tým nám bolo jasnejšie, že to asi také jednoduché nebude a budeme musieť počkať na niekoho, kto sa rozhodne slobodne vstúpiť do štrajku a bude mať na to vytvorené podmienky. To sa nám nepodarilo. A cítili sme takú únavu, už bol aj ten november, a potrebovali sme nejaký mobilizačný efekt práve pre kultúrnu obec. Takže toto bol protest, ktorý sme organizovali najmä pre potreby kultúrnej obce, preto aby sme sa zmobilizovali, aby sme skúsili aj uzatvoriť ten rok. Zároveň sme vedeli, že nás čaká oveľa ťažší rok, ako bol rok 2024, ale zároveň sme chceli aj zachovať nejakú pamäť na ten rok 2024. Použili sme k tomu také dva predmety. Jedno je tá kultúrna pochodeň. Je to dizajn veľmi lacný, jednoduchý. Robil nám ho Boris Belan. Mal to byť predmet, ktorý je ľahký, ktorý svieti, ktorý naznačuje svetlo ako niečo, čo vnášame do temnoty. A zároveň to mal byť predmet, ktorý mal kolovať po celej republike, po celom Slovensku. Mal vydržať. Takže je to z také ľahkej preglejky, je v tom zamontovaná nejaká kúpená LED baterka a zároveň sme chceli, aby prišla tá pochodeň poznačená životom a tou púťou po tom Slovensku. Takže to sa podarilo, prišla dorezaná, dolepená, boli v nej vyrezané všaké odkazy a zároveň s tou pochodňou išla aj putovná kniha, kde sme sa pýtali 3 otázky a dali sme tak možnosť aj v širokej verejnosti, ale najmä tej kultúrnej obce zaspomínať na rok 2024 a zaželať kultúre niečo nové do roku 2025 a snažili sme sa tak v podstate spraviť časovú kapsulu roku 2024 a nejakým spôsobom sa k nej časom chceme vrátiť, že čo sa tam všetko nazbieralo. Že toto bol protest najmä pre mobilizáciu kultúrnej obce a vyústil do koncertu pre budúcnosť, ktorý sme spoluorganizovali s festivalom Pohoda a pochodom, ktorý sme od Ministerstva kultúry završili na námestí Slobody, kde nás čakal koncert, kde bol ten slávny Paolo Habera. Všetci sme čakali, čo zahrá, a niektorí boli sklamaní, niektorí boli potešení. V každom prípade to malo pozitívny charakter a bolo cítiť, že sme sa nadýchli a ukázali sme hlavne ministerstvu, že sme stále ešte tu a že sme odhodlaní naďalej brániť sa proti tej deštrukcii, ktorá sa na nás rúti. To bol dôležitý signál tiež, že v tomto to určite hodnotíme ako pozitívne. A čo hodnotíme ako negatívne, Adam? Účasť na záverečnom proteste sme zrejme očakávali asi vyššiu, aj keď bol december, ale ja by som tu možno ešte pridal, že jeden aspekt toho protestu, ktorý vlastne už pri tom štafetovom proteste v auguste sa ukázalo, že tam akože dochádzalo k veľkému množstvu osobných kontaktov. Akože za tento účel sme vytlačili aj množstvo letákov, ktoré sa tam rozdávali a bol tam akože priamy intenzívny kontakt s tými ľuďmi, čo chodili okolo, a chceli sme vlastne toto docieliť po celom Slovensku do nejakej miery, aby tí ľudia sa stretli s tými akože kultúrnymi pracovníkmi, ktorí majú teda ohrozené živobytie, na ktorých existenčne dopadajú tie kroky Ministerstva kultúry, a do nejakej miery teda išlo aj takýto typ akože osobnej kampane. A aby tých artefaktov nebolo málo, tak popri tom celom putovaní pochodne aj knihy sprevádzal. Počas tej celej púte bol prítomný štáb študentstva z ateliéru režie dokumentárneho filmu, ktorý spracoval alebo stále spracúva nejaký film z tohto. A aj to, že vlastne tam bol ten štáb, mini štáb,
pre mnohých tých lokálnych usporiadateľiek bolo do nejakej miery dôležité, pretože naozaj boli mestá, kde sa pristavili 3-4 ľudia, lebo tam zrovna vtedy bol úplný lejak v ten deň. Ale aj napriek tomu oni zostali v diskusii, pretože tam bola tá kamera a zrazu mohli hovoriť a zrazu sú krásne zábery z toho, ako niekto z mesta, kde tá kultúra, Bardejov to je? Z Bardejova, kde kultúra je, prejavuje sa, oni mali záujem, tak tým, že tam bola tá kamera, tak oni vlastne ten záujem nejaký dostávali, čo bolo dôležité. A ešte tu je veľmi dôležité povedať, je tu aj Jana Hanzelová, ktorá výrazne pomohla v produkcii, pretože tuto opäť spolupracujeme najmä a zdá sa, že úplne pár možno nebolo v rámci sieti Antena nezávislých kultúrnych centier na Slovensku. A tu Jana odohrala veľkú produkčnú rolu, za čo ti veľmi pekne ďakujeme. Potom ďalší vybraný protest máme Kultúrny Mejdan, ktorý je teda tiež nenormatívny, lebo tam ľudia tancovali. Prišiel s tým teda za nami Matve, že by také niečo chcel spraviť, pretože mal pocit správny, že tá hudobná a špeciálne klubová scéna sa nejak extra do tých odborových aktivít zatiaľ nezapája. A teda bol to akože nejaký podvratný, provokatívny typ koncertu, ktorý akože nedostal možno, že tú mediálnu pozornosť, ktorú sme na základe toho, ako provokatívne bol koncipovaný, nedostal, ale akože určite to bolo príjemné a zapojila sa tam teda nejaká iná časť tej sféry, ale to, čo teda hodnotíme ako to, čo nevyšlo, je, že teda hudobná sféra sa ani klubová sa nejak dlhodobo aktívnejšie nezačala angažovať. Napríklad, kým poznáme vlastne to, že v divadlách sa veľmi aktívne, v nezávislých aj v zariaďovaných sa veľmi aktívne čítajú tie vyhlásenia od začiatku. Na koncertoch, napriek tomu, že je to akože taký prirodzený priestor, že niečo poviete medzi pesničkami, sa to prakticky nedieje. No a ja mám tú milú povinnosť porozprávať o Postavme sa za FPU a cítim sa veľmi nepatrične, pretože jeden z hlavných organizátorov tu sedí vedľa mňa. A ja som to sledoval trošku viac z diaľky. Každopádne pri nejakom pozeraní sa aj čo tento protest, v akej podobe sa konal a čo bolo možno jeho cieľom, tak ho vieme označiť za nenormatívny, nenásilný. A keby sme sa vrátili späť k tomu rozdeleniu 4 možných podôb protestu, tak tam je možno dôležitá ten cieľ hlavný a tam to nebola mobilizácia, bola to policy change, čiže nejaká snaha niečomu zabrániť alebo niečo zmeniť. A v tomto prípade sa veľmi rýchlo tieto protesty zamerali na kľúčovú otázku a to je zabrániť prijatie nového štatútu. A nie len, ale z tohto sa stala napokon nejaká hlavná myšlienka, hlavný message. Čo vyšlo, tak to boli, viaceré protesty boli aj napriek poveternostným podmienkam veľmi nepriaznivým, hlučné a emocionálne veľmi nabité, čo pociťovali aj ľudia, ktorí sedeli priamo v zasadačkách FPU. Malo to za dôsledok aj možno nejaké skratové konania priamo ľudí, ktorí mali o niečom rozhodovať. Bolo to vidno na nejakých absolútne nelogických rozhodovaní o tom, či kto pokračuje alebo nepokračuje v odborných komisiách. Tiež sa veľmi dlho sa predĺžovali nejaké hlasovania, teda nie len tie, ktoré boli fajn, že sa predĺžovali, teda prijatie štatútu, ale bohužiaľ sa predĺžovali aj nejaké rozhodovania, ktoré mali priamy dopad na podporu jednotlivých projektov a vďaka tomu sú tie projekty v nejakej neistote doteraz. Tento vyvolaný tlak sa stal silným nástrojom pre potenciálne politické zmeny. Či je alebo nie je úspešné, na teraz sa javí, že možno nie úplne v tej celej miere. Vtedy v istý moment naozaj sa zdalo, že tieto protesty a táto téma dokáže aktivizovať niektorých koaličných poslancov, konkrétne Malatinca, aby naozaj zatlačil nakoniec možno Lukáša Machalu alebo na prijatie
ďalšieho pozmeňováku, ktorý by vrátil niektoré veci, niektoré fungovania v FPU nazad. Tiež tento vyvolaný tlak mal za dôsledok aj odstúpenie jedného z členov, čiže jedného členov, ktorý tam nebol úplne košer vymenovaný, pretože nezastupoval skutočne ten sektor, ktorý zastupovať mal. A čo bolo nesmierne dôležité a stalo sa to tesne pred Vianocami, tak to bolo spojenie ani nie že širokej kultúrnej obce, ale mnohých dôležitých hráčov. Teraz nehovorím o koaličných poslancoch, ale hovorím skôr o mestách, regiónoch, samosprávach, ktoré sa priamo do tejto témy obuli a privlastnili si ju a začali nejako rokovať aj s ministerstvom. Čiže sú podpísaní pod spoločné vyhlásenie, čiže to považujeme za nejaký za veľmi dôležitý dokument, možno aj do budúcna odkazovať k tejto spolupráci, ktorá už niekedy vznikla. A tu ešte mám dvakrát podčiarknuté, vyboldované, že tuto musíme opäť dať kredit Anténe, pretože to si odmakali hlavne oni, za čo im veľmi pekne ďakujeme. A ja som určite nevenoval všetky pozitíva a ani negatíva týchto protestov, ale to len taký teaser dám, že dnes alebo zajtra pravdepodobne dáme na sociálne siete aj príspevok, ktorý okomentuje aj po včerajšku súčasný stav a kde sme sa ocitli a možnosť vyzdvihne aj tie pozitívne veci, aby sme na ne nezabúdali. Podľa mňa toto bude super príspevok aj do diskusie. Máme tu aj Janku, aj Láca a môžeme sa rozprávať o tom, ako premýšľame, čo ďalej. O tom, že vždycky príde nejaká únava ľudí a že tá mobilizácia postupne klesá a že čo robiť a čo priniesť ako nové. Teraz ten posledný protest už vlastne ani protestom úplne nebol. Bola to tlačovou konferenciou na FPU pri schodoch a môžeme sa baviť o tom, že čo ďalej? Aký nástroj ešte využiť, keď nevieme zmobilizovať ľudí a znepríjemniť im prácu, pretože ja považujem za veľký úspech práve to, že sme tam kričali pod tými oknami a pamätám si, jak Láco to moderoval a hovorí, že kričte, počujú nás a vadí im to. A ja som o tom presvedčená, že im to vadí. Nemôže to byť úplne príjemné, keď počujú, že sa proti ním protestuje a oni dobre vedia, že robia niečo, čo by nemali robiť. A myslím si, že práve to ozvučovanie a to, že cítili ten tlak, ten dých na ten krk je kľúčové. A teraz hľadať, že akým spôsobom môžeme nahradiť masu za niečo kreatívne. A zároveň vieme, že teda tušíme, že čo chvíľu prídu ďalšie mobilizačné momenty v tejto téme, no. Ideš? Poď ty, Dano. Podľa mňa to úplne zvládneš, lebo to je tvoja téma, už si ju aj načrtol. Mala som to komentovať ja, ale podľa mňa je to dosť dôležité, že to komentuješ ty. A to je vlastne zmena dramaturgie pri príhovoroch, napríklad keď sme boli v tom auguste a jak sme to zmenili v septembri pri kultúrnom štrajku. Tak akože jedna zo zásadných otázok pri organizovaní značného časti tých protestov, čo sú tie akože normatívne, nenásilné, ľudia hovoria veci z podia, tak je ich dramaturgia. A my sme sa teda od začiatku snažili, aby tá dramaturgia nevyzerala ako dramaturgia všetkých protestov, ktoré sa tu udiali za posledných 15 rokov, kde vystupujú akože neustále veľmi podobní ľudia, sú to známe tváre a tak ďalej a snažili sme sa vždy o to jednak, aby tam bolo nejaké zastúpenie naprieč tými sektormi kultúry. Snažili sme sa, aby to bolo do nejakej miery vyvážené genderovo a snažili sme sa o to, aby tam boli minimálne kombinovaní nejakí ľudia, ktorí nie sú verejne známi a v ideálnom prípade, aby upozorňovali akože na ich osobné skúsenosti s odmeňovaním napríklad, alebo v kultúre, alebo s prácou v kultúre, alebo aby hovorili o tých akože svojich konkrétnych reálnych problémoch. Táto posledná časť sa nám podarila pomenej, aj keď sme sa o to veľmi snažili, aj keď sme tak inštruovali niektorých tých ľudí, ale ukázalo sa, že tí ľudia radšej hovoria v tých abstraktnejších termínoch a podobne. A tuto tu mám ešte poznámku, že teda napriek tomu, že sme sa snažili o genderovú vyváženosť, tak nám nevyšla. Keď som zobral teda
Zameral som sa na tie bratislavské protesty, pretože som nebol schopný dohľadať rečníkov na všetkých protestoch po Slovensku za september a na tých bratislavských teda rečnilo 43% žien a 57% mužov, čo špeciálne vzhľadom na to, že v tom kultúrnom sektore je ten pomer opačný, je zase naopak, takže máme priestor na zlepšenie. A toto som tam dával dokopy, že z akých sektorov pochádzali tí ľudia, ktorí rečnili. Nie sú to úplne akože najpresnejšie dáta, lebo množstvo tých ľudí sa nachádza vo viacerých sektoroch zároveň. Napríklad to, kde je divadlo, tak množstvo z tých ľudí sú samozrejme aj filmoví herci a takisto aj niekto, kto je v divadle, by mohol byť v hudbe a tak ďalej. Je tam pomerne veľká časť to iné sektory, čo vychádza z toho aprílového protestu, kedy vlastne polovica tej dramaturgie boli ľudia z prostredia mimovládok a environmentálneho sektora. A teda tiež vidno, že teda to zastúpenie, akože, že sú tam akože sektory, ktoré nie sú zastúpené. Na druhej strane napríklad bol protest pred Slovenským literárnym centrom prednedávnom, kde sa venuje tým témam a tak ďalej. Asi môže byť. Perfektné. Ja by som ešte rád doplnil k tej dramaturgii aj možno to zastúpenie ľudí hovoriacich za otvorenú kultúru, pretože sme sa stretli viackrát s tým, že by sme sa mali viac sústreďovať na prezentovanie 2-3 ľudí, ktorí sa stanú tvárami otvorenej kultúry. My sme sa voči tomu bránili a v podstate sa bránime aj doteraz, pretože pre nás je dôležité to nevzťahovať na nejakých pár jednotlivcov, jednotlivkyň, ale stále sa snažiť vystupovať ako skupina. Možno sa nejaké tváre opakujú častejšie, je to predovšetkým kvôli nejakej geografickej a časovej dostupnosti, ale teda ten cieľ udržať stále tú nejakú tvár otvorenej kultúry ako skupiny, nehierarchickej skupiny je pre nás dôležité. Takže aj toto sme pravidelne zohľadňovali pri tom, kto kedy reční. A teda tých dôvodov na to je viacero. Jednak, že teda chceme, aby bolo jasné, že otvorená kultúra nie sú nejakí dvaja ľudia, ale je to kolektívna organizácia. A zároveň tu máme aj výstražný príklad Šeliga. Áno, úplne na záver by sme radi predstavili príručku, ktorú vám tu ešte dnes nerozdáme, ale vlastne je to gro, intenzívne ju pripravujeme a zároveň to bolo aj nejaký teaser k tomuto k dnešnej prezentácii. Ja len teda pomenujem nejaké základné otázky, na ktoré s touto praktickou príručkou ktoré chceme zodpovedať, a to je, ako postupovať krok za krokom pri príprave nejakého protestného zhromaždenia, aké tlačivá je potrebné pripraviť a na čo mysle z hľadiska bezpečnosti a priebehu protestu, koľko dobrovoľníctva je potrebných a kde ich získať. Sú to technikálie a aj preto sme sa rozhodli dnes sa tomu až tak nevenovať, pretože veríme, že aj pre vás bude o mnoho užitočnejšie, keď sa rozhodnete organizovať nejaký protest, si to niekde prečítať v kľude a považovať to za taký tutoriál. Zároveň teda by som povedal, že akože nám chvíľu trvalo, kým sme sa do tých procesov dostali a pritom tie procesy sú akože v skutočnosti pomerne jednoduché a priamočiare, ale kým zistíte, čo robiť, s akým predstihom a akože viem, že keď sme prvýkrát riešili povolenie na stavbu pódia od Krajského dopravného inšpektorátu, tak to bolo akože skutočná tortúra. Áno, a to je aj dôvod, prečo sme 12. augusta na náš najväčší protest o 8 ráno ešte nemali povolené stavbu pódia napríklad. Ale nadviažem ešte na Adama, že v priebehu apríla by sme chceli výjsť von s touto príručkou, buď zavesená na našom webe. Budeme sa sústrediť na také 3 case study z Bratislavy. Sú to 3 námestia, kde sa najčastejšie konajú protesty. Každé má nejaké svoje špecifikum. Ako to pán policajt na bezpečnostnom stretnutí pomenoval, Národná rada Slovenskej republiky je vysoká škola, námestie SMP je stredná a námestie Slobody to je základná škola. Tam napríklad nebudete potrebovať
rozhodnutie od Krajského dopravného inšpektorátu, pretože tam nie je cestná komunikácia. A to si myslím, že sme zistili, že to nám tvrdili v Zmier Ukrajine, ale nie je to pravda, pretože cestná komunikácia je chodník. Nie, je to pravda, to sme vyriešili. Pani zo Starého Mesta nám povedala, že KDI nepotrebujeme, naozaj mali tentokrát pravdu. Takže tieto 3 hlavné námestia tam popíšeme, budete tam mať na stiahnutie všetkým potrebné tlačivá, budeme sa tam dotýkať trochu aj legislatívy, čo považujeme za veľmi dôležité, aby sme poznali svoje právo zhromažďovať sa, ktoré je v ústave a zároveň má aj osobitný zákon. Budeme sa venovať tomu, ako získať dobrovoľníkov, ako ich nabrifovať a hlavne bezpečnosti, lebo to je najdôležitejšia vec. Pracujete s veľkým počtom ľudí a tá bezpečnosť je úplne kľúčová. A budeme s vami zdieľať všetky kontakty a skúsenosti, ktoré sme za ten rok nadobudli pri tých viac ako 20 protestoch. Takže ďakujeme za pozornosť a môžeme si podiskutovať. Teraz vám môžeme podávať mikrofóny. Nejaké otázky? Možno ja skúsim tak brainstormingovo v nadväznosti. No, že ja som predtým, to tesne ako som sem prišla, som čítala taký text o protestoch v Srbsku od Srčka Horváta a vlastne tam ako popisuje to, že zďaleka nie všetky rezistenčné nejaké procesy končia emancipáciou, že absolútne a tie a mnohé z nich aj tragicky, hej, keď ich nejak exploitujú fašisti podobne. A vlastne tam ako keby sformuloval to, že za kľúčové, keď písal o tých protestoch, sa mu zdá, že vlastne to je obrovský edukačný proces, to, čo vlastne teraz aj ste to takto zakončili, že všetci tí ľudia, ktorí majú ten zážitok, že kráčajú aj z Belehradu, sa neviem čo, prežijú si to niekoľko mesiacov, to sú ľudia, ktorí 10 ročia ďalšie budú žiť v tej spoločnosti a vlastne úplne nejakou obrovskú edukačnou transformáciou prešli, porozumeniu a tak ďalej. Takže toto možno, keď ste mali, ja som nebol tu od začiatku alebo že čo to prinieslo. A potom ešte ma napadlo, že ako v rámci toho pokračovania, to iba akože úplne brainstormingovo a tak úplne samozrejmú vec strašne, ale vlastne myslím si, že je dobre pracovať s tým akože protest proti niečomu a za niečo, že to proti niečomu je také akože mobilizačné, ale takéto rozvojové je, že za niečo, že zrazu a udrží to typu ten štrajk ako keby, alebo niečo, že a je to na dlhé trate, to ako keby tie výsledky nie sú také okamžité, ako ten protest proti niečomu, že zíde sa 5000 ľudí že zapojených, zbierajú sa veľmi postupne, ale v tej vytrvalosti asi vlastne môže to byť také udržateľnejšie z hľadiska dosahovania nejakých cieľov. Takýto brainstorming. Lenže keď sme nazvali ten decembrový, že protest za budúcnosť kultúry, tak nám napísal asi jeden slovenčinár, že protestovať zase nedá. Ako veľmi kritický môžem byť. Najprv pre účely archívu a videa, len chcem povedať, že v publiku je 83% žien a v rečníctve 33 dneska, takže ešte horšie ako na protestoch. Ale však ja oceňujem tú snahu aj všetko. Ale ja poviem pár poznámok, lebo rozmýšľam, že aký je vlastne účel toho dnešného aj stretnutia, alebo teda skôr takého diablovho advokáta v niektorých ako veciach zahrám, že ten názov tam ja vlastne už, ako mám problém, že hovoríme protest ako nástroj spoločenskej zmeny, ale ja si fakt myslím, že my protestujeme za obranu niečoho, že toto nie je typ protestov, ktorý vlastne má šancu ako keby, že pre mňa napríklad protest za presadzovanie legislatívy LGBT je protest za nejakú zmenu, hej, ale tu vlastne len bránime to, čo je a neviem, či vôbec toto môžeme nazývať spoločenskou zmenou. Skôr fakt si myslím, že je to obrana až demokracie. A to ani nehovorím, ale možno kritická masa potom v takýchto prípadoch je predsa len možno aj inde, ako keby, hej, že vlastne cítime, že tá spoločnosť je polarizovaná a že možno ani 100 000 ľudí nemusí stačiť na nejakú akože zásadnú zmenu. 190. Ale tak myslím aj na námestiach, keby boli a tak, hej, že vlastne, že ťažko je to podľa mňa. Ako mne sa páči, že o tom uvažujete, že budete robiť preručku, že použijete slovo evaluácia, ale presne, že je to o tom naháňaní sa za číslami, že párkrát ste povedali, hej, že aké bolo to číslo a tak, ale vlastne, že to nemôže úplne validovať zmysel tých aktivít, aj keď sa samozrejme potešíme, ak ich príde dosť a podobne.
Takže vlastne, no a ja som rozmýšľal nad evaluáciou, ako aj konceptom vlastne toho celého, že tým, že ste všetci traja z otvorenej kultúry a keby to pozeral niekto, kto nám nepraje, tak si môže povedať, prišli sa tam potľapkávať po pleci a nič nedosiahli. Hej? A že čo vlastne je ten ako keby ten hlavný ako keby cieľ, ako posúdiť úspešnosť alebo neúspešnosť. A to sa nemusí týkať len protestov, aj projektu by som povedal, keby, hej, že tak mám stanoviť nejaký hlavný cieľ a určite sa musím pýtať, že či som ho dosiahol. A aj keď kauzalita je niekedy ťažká, ale akože väčšina protestov má nejakú požiadavku, tú hlavnú, túto výzvu a tam častokrát fakt sme sa nepohli, hej, že toto. A zároveň aj projekty, aj protesty často prinášajú aj vedlejšie efekty a to je podľa mňa zmyslom evaluácie si ich zhrňať, aj pomenúvať, lebo často sú aj neočakávané, že mnoho z tých vecí prinesie niečo, čo sme nemohli tušiť. Nechcem ani hovoriť, či ich malo zmysel robiť alebo nie, ale keď sa zameriame len na ten hlavný cieľ odstúpenia, hej, no tak sme na nule, ale že tie vedlejšie. A ten tretí zmysel evaluácie vidím v takom tom lessons learned, čo aj v tej príručke vidím, hej, že ako to robiť lepšie, alebo možno, že čo by mohol byť efektívnejší nástroj a tak. Aj keď ja ako prestávam veriť na to, že sa dajú vymyslieť nejaké zaručenie efektívne ako recepty, čo sme si možno nikdy ani nemysleli, ale časť ľudí možno do toho vstupuje s tým, že teraz to určite ako vyjde, alebo že to, ale ako tie protesty asi musíme robiť fakt aj keď k ničomu akože konkrétnemu alebo k tej zmene neprispejú, hej. Takže vlastne, že rozmýšľam, že ako evaluovať protesty, hej, že čo, že či presne indikátory návštevnosti, alebo teda toho počtu, alebo indikátory neviem, hliadkého priebehu, hej, toho podujatia, aj to je veľmi fajn, alebo len to ultimátne je nakoniec, či sa podarí dosiahnuť to, čo sme vlastne chceli a nie. Takže tak berte tak príspevok do diskusie, že vlastne, že ako sa nad týmto zamýšľať, no. Môžem reagovať iba teda na obe tie veci, ak môžem najprv ja. Hovorí, že vlastne mali sme, alebo protestovali sme za obranu kultúry. Ja si myslím, že to je komplexnejšie, pretože máme v tíme ľudí, ktorí pravidelne upozorňujú za to, že my tu nejdeme protestovať a brániť niečo, s čím nie sme úplne spokojní, že my nechceme návrat toho, čo tu bolo predtým. Preto sme aj pravidelne možno do tých tém, ktoré sme komunikovali na námestiach a v médiách, sa snažili ozvučovať aj témy, ktoré neboli vôbec akože ideálne pred tým, ako nastúpila Šimkovičová. A pomenovať ich, snažiť sa to nejak dátovo obhájiť a možno uvažovať aj produktívne, perspektívne pri nejakej zmene, ktorá možno príde, a byť pripravený na to ponúknuť lepšiu víziu toho, ako má možno kultúra na Slovensku vyzerať. Myslím si, že to sa deje paralelne s tým, že zároveň bojujeme za funkčné FPU. Ale všetci dobre vieme, že sa dá zlepšiť. To hovoríme ako B, ale hovoríme to. A myslím si, že to tam prítomné je. A čo sa týka tej evaluácie, že či je ten počet ľudí dôležitý alebo nie. Myslím si, že tam sme sa to snažili aj rozlíšiť, že pri ktorých protestoch to dôležité je a pri ktorých protestoch to je akože vítaný bonus. Ale napríklad pri slovenskej kultúrnej pochodni, pri slovenskom kultúrnom povstaní, teda keď sa stalo pred ministerstvom kultúry, tam sme dokonca mali limit, že maximálne 6 ľudí, či koľko, no 2. No občas sme to prestrelili, lebo veď, hej, ale tam sme dokonca mali limit, že tam nemôže byť veľa ľudí. A vtedy to vlastne bolo vítané, aby tam bolo ešte menej ľudí. Lebo to nebolo oznámené. Pardon, bolo to oznámené, ale aby sme mohli byť niekde 10 dní v kuse, tak sme sa dohodli so Starým mestom aj s políciou, ktorá to celý čas monitorovala, že ak nás tam bude maximálne 2, nejde o verejné zhromaždenie. Takže nebolo to zhromaždenie v tom zmysle slova, že nás tam nebolo 5, boli sme tam 2 a to nie je chápané ako zhromaždenie. A uľahčili sme všetkým administratívnu prácu. A ste tam 10 dní stáli aj tak ukradli to auto? Za rohom. To bolo za rohom, ale veľmi pekná intervencia tam vznikla tým, že to bolo v auguste, bolo veľmi teplo.
tak ten asfalt, bol tam natiahnutý nový asfalt a Timex Mekolek sme tam držali ten transparent, tak tam vznikla taká jamka a stále tam je. A je to vlastne taká intervencia do verejného priestoru a je to jedno z najkrajších diel vo verejnom priestore. Ale dosť nechcem byť len vtipná, prepáč, Laco. Áno, máš pravdu, my sme sa snažili a evidentne sa nám to nepodarilo práve rozmýšľať nad tými protestmi nie len cez čísla, cez návštevnosť. Rozprávali sme o 3,5% a práve sme ho chceli akoby poprieť, že to nie je to dôležité a nie je to ani to, čo my chceme dosiahnuť alebo sme schopní dosiahnuť. Že sme hľadali nejakým spôsobom inú metodiku, akým spôsobom evaluovať tie protesty a snažili sme sa ich rozdeliť podľa typu, podľa toho, na koho sme cielili a čo sme tým chceli zmeniť. A potom sme chceli vyhodnúť, či sa nám to podarilo alebo nepodarilo a zároveň, ak sa nám to nepodarilo, čo iné ten protest priniesol. Toto sme chceli odkomunikovať. Dneska, ak sa nám to nepodarilo, veríme, že budeme lepší rétori a že to naučíme, ale takto sme nad tým uvažovali. Ešte doplním, že ja osobne považujem akože za veľkú súčasť toho, čo tie protesty dosahujú, to, že my sme akože dlho, vlastne akože prvý polrok, čo fungovala otvorená kultúra, tak bolo akože ešte pomerne náročné, aby nám niekde na smečku uverejnili tlačovku o Site, alebo o TASR sme akože ani nesnívali v princípe. Podarilo sa to podľa mňa akože prvýkrát pri tom aprílovom proteste pred Národnou radou, lebo keď je niečo pred Národnou radou, tak to asi zoberú vždy. A akože, že tie protesty potom, tak s nimi sme sa akože, ako náhle to má proste relevantné čísla, tak sme na tej markíze. A akože pre mňa je toto podstatné, pretože my vieme osloviť akože svojimi sociálnymi sieťami napriek tomu, že to má miliónové a miliónové dosahy za rok. Akože ja neviem, myslím, že 17 miliónov sme mali za minulý rok, pôjdeme vonku s číslami niekedy čoskoro. Tak tých ľudí akože úplne ďaleko mimo našu bublinu proste neoslovíme tými sociálnymi sieťami ani inými spôsobmi, ktoré máme k dispozícii. A ten akože jediný spôsob, ako vieme upozorniť na tie problémy, ktorými čelíme, je to, keď donútime proste, aby to bolo, keď sa dostaneme do toho bodu, že je to vo večerných správach. A v tom momente to jednak začína zaujímať aj tých politikov do nejakej miery, ale hlavne akože vieme to komunikovať. A akože v priebehu tých mesiacov a toho roka sme sa naučili, že vieme, ako sa dostať do tých správ. Namiesto tlačoviek sme začali robiť tlačové konferencie a vieme, že keď spravíme veľký protest, tak sa to tam dostane a vieme cez to komunikovať naše témy. A toto je akože pre mňa akože jeden z zásadných efektov toho, keď spravíme protest, že sa dostaneme mimo tú našu cieľovku aj mimo tých ľudí, ktorí sú na tom námestí. A ešte k tomu názvu. Ten názov som vymyslela ja a premýšľala som nad tým, že protest je nejaký demokratický nástroj, ktorý slúži spoločnosti, občanom a občiankam. Nemáme ich úplne veľa, tých demokratických nástrojov, ktorým dokážeme kontrolovať moc a dokážeme meniť niečo v spoločnosti, ale považujem práve protest za jeden z možných nástrojov, ktorým dokážeme zmeniť niečo v spoločnosti. Spoločnosť vnímam ako teraz momentálne ako nejakú societu ľudí, ktorí žijú na nejakom spoločnom priestore a spoločne sa snažia o nejakú zmenu. Že preto som rozmýšľala nad tým názvom, že to vnímam to ako nástroj, ako demokratický nástroj, ktorý je pre občanov a občianky a tým pádom preto sme zvolili tento názov. A myslím si, že sa dá uvažovať nad protestom ako nad nástrojom. Napríklad, ako už povedal Dano, dosahujeme ním mediálny výtlak. Taký mediálny výtlak kultúra nemala asi nikdy, ako momentálne. To je jedna vec. Potom je to nástroj aj terapeutický. Pre mňa určite, a čo som sa bavila aj s viacerými ľuďmi,
keď sa stretávate na tých námestiach, na tých mejdanoch, na tých párty pre SNG a tak, je to niečo, čo vám trochu pomáha prežiť tú ťažobu, v ktorej teraz momentálne žijeme. Pre mňa to je aj veľmi dôležitý terapeutický nástroj, myslím si, že aj pre kultúrnu obec. A taktiež to využívame ako nástroj mobilizačný tej kultúrnej obce. Pretože vnímame, že tá naša sila je v tom, že keď nás bude čo najviac a čo najdlhšie spolu vydržíme. Samozrejme, je to trochu utopistické a zrejme to nebude mať dlhé trvanie a nemôžeme na tom nejakým extrémnym spôsobom lípnúť, ale momentálne to je naša sila a tiež to považujem tým pádom za nástroj, ako dodržať tú mobilizáciu. Ja len krátko zareagujem, ale že jasne, ja protest úplne považujem za nástroj všeličoho a že advokačný určite, ale rozmýšľam, že častokrát je vyvolaný vlastne reakciou na nejakú negatívny podnet a môžeme ho nazývať spoločenskou zmenou, že odvolanie ministerky. Ale skôr rozmýšľam, čo je typický príklad protestu ako nástroja spoločenskej zmeny na Slovensku. Napadá ma tie klimatické všetky veci, ktoré sa pred pár rokmi diali a zbierali tých 100 000 podpisov, aby bol vyhlásený ako keby. Čiže vlastne tam nebol ten podne nejaký konkrétna udalosť alebo vražda Jana a Martiny. A priznajme si, že do ulic najskôr ľudí dostane niečo, čo ich ako naštve, hej? Ale oveľa menej ako keby to. A ja chápem aj ten bonus, ktorý Adam povedal, že vždy tam pridávame aj nielen ako udržanie statu quo, ale aj zlepšenie. Ale rozmýšľam, či v minulosti alebo v budúcnosti budeme schopní urobiť aj za lepšej vlády, proste protest, za lepšie podmienky v kultúre, alebo fakt za niečo progresívne. Aj v tom zmysle, že v minulosti existovali aj tie iné možnosti advokácie, hej, chodiť na to ministerstvo, rokovať, pripomienkovať zákony. Vznikla stratégia, že aj vtedy by bolo možno milé protestovať, aj možnosť transparentov pre ministerstvo má dať tomu ešte nejaký vyšší taký ako level a požiadavky. Takže toľko k tomu, ale a ja vôbec nekritizujem, ako ste to poňali a tak. Možno dám jednu ešte otázku, aby sme sa niekam posunuli, že na to, že sme teda kultúrna obec, že myslíte si, že dosť sme za ten rok, akože prečo možno nie je viacej umeleckých prejavov protestu alebo tých takých performatívnejších a happeningovejších, že neviem, či vy ste chceli to priamo nejak orchestrovať, ale že nemáte pocit, že mohlo byť viacej takých nejakých ešte teda nenormatívnych, nenásilných, ale možno trošku ešte viacej takých vyslovene artsy zásahov? Verona sa o toto snažila najaktívnejšie a my sme akože očakávali, že kým my akože organizujeme tie produkčne náročné záležitosti, tak by niekto iný mohol robiť tieto veci. Ale musím povedať, že veľa kreativity ste mali v tých samotných protestoch, hej, že napríklad keď bola v tom decembri, hej, tak vlastne to trúbenie a tak, že myslím si, že čo majú možno verejnosť aj na tom radi, že vždy je to trošku také osviežujúce oproti tým iným nudným protestom, takže mne sa tá kreativita v tom páči, ale nie je to takéto typické, ako keby, že umelecká rezistencia alebo tak. Ale už kľudne. Začali sme takú debatu spolu ešte pred prezentáciou, keď sme tu boli spolu traja, že zdá sa, a teraz budem ja kritická, že v tej umeleckej obci ako keby je málo nejakých kreatívnych prínosov a rezistentných, lebo vnímame Ruda Sikoru a to je vlastne zaujímavé, že Rudo Sikora je najvýraznejším súčasným výtvarníkom, ktorý chodí so svojím obrazom a absolútne sústredenie vo svojom jazyku, vo svojom veku sa nachádza v tom priestore a ozvučuje tie témy snáď jediný. Ja neviem, Zúza, vieš o niekoho? V subtilnejších podobách, že nie týmto štýlom. No, ale v subtilnejších podobách tiež rozmýšľam, lebo aj teraz je napríklad protest pred SNG. Ale to tiež skôr sa... A je štafetový, je v podstate veľmi podobný ako... Ten protest proti za... Treba mikrofón? Že mi napadá možno ten protest proti za... Není protest? Dobre. Kunsthalle, nie, že tam sa išlo z nejakou truhlu alebo dačo, ale... No ja neviem, hej, akože... Áno, ale nie, a to bolo tak... super, len vďaka tomu potom niekto musel ísť na políciu. No tak ale... Čiže, ale áno, no. tam to bolo a nezabúdajme na kultúrny mejdan, ktorý bol hlavne koncertom a nie protestom, ale
ja zase... Áno. Čiže takéto sa udiali, ale je pravda, že ani ten vlastne ako keby sa nestal nejakou opakujúcou sa vecou aj napriek ako keby úspechu. My sme to ešte jedna vec, my sme to dosť riešili v čase krejúceho sa kultúrneho štrajku, že ako štrajkovať, ako protestovať. A aj napriek tomu, že tam bolo akože zastúpené, že takmer všetky inštitúcie alebo každá inštitúcia mohla mať hlas v tomto krejujúcom sa štrajku, tak tam strašne málo prichádzalo k nejakým kreatívnym riešeniam, aj napriek tomu, že sme priznali, že my sa momentálne nachádzame v stave, kedy potrebujeme kreatívne riešiť, ako budeme štrajkovať, pretože ten normálny spôsob štrajku nám není vlastný a dokonca ho ani väčšina nevieme aplikovať kvôli legislatíve slovenskej. A tie výzvy tam prichádzali, ale neprichádzali tie kreatívne riešenia. Čiže je to zvláštne a stretávame sa s tým a hovorili nám to aj ľudia mimo kultúrnej scény, že trošku sme čakali, že to bude kreatívnejšie. Hej. Ale potom aj preto bol ten kultúrny Mejdan aj taký výnimočný, ale s týmto sme išli veľmi pri tom decembrovom, kedy sme sa spojili s Pohodou a urobili sme vlastne koncert. A my tu máme vlastne akože dlhodobú opakujúcu sú diskusiu s Veronou, kde Verona vraví, že by to malo byť čudnejšie a ja vravím, že ale to bude... že tomu nikto nepochopí a... Ja si myslím, že možno, že je to normálne, že paralelne všetky tie roviny ísť je podľa mňa by bolo akože malo zmysel a podľa mňa hrozne, že to aj čo si vlastne hovoril, že keby aj bola teraz skvelá vláda, úplne prístupná a neviem aká spolupracujúca, že zrazu pretláčať nejaký typ akože tém, na ktoré tu nie je pôda pripravená, akože slabá nádej podľa mňa. Čiže podľa mňa ako paralelná línia tohto celého vlastne by akože bolo dobré normálne, že mať a la PR agentúru alebo niektorá by vyrábala to, že vysvetľovala, že pri tom stave spoločnosti, v akom sme, čo kultúra znamená a to odraz toho, že ľudia to na fakt nevedia, je, že keď začala kauza SNG, tak vo veľkom rozprúdená, keď bola pri nejakom texte som si čítala komentáre a tam normálne jedna pani, Kriste, čo tam 200 ľudí robí? Strážia tie obrazy tam? Čo tam skladujú? A debata o tomto, že čo asi tam tá predzamestnanosť, že konečne ju vyrieši. Hej, tá Šimkoviča, že tí ľudia nemajú páru, čo mimo toho jediné, čo že vidia tých hercov hrať, to jediné, čo sa chytajú, mimo toho nemajú páru, čo vlastne tá kultúra akože robí a ani to nikoho nezaujíma. Čiže vlastne otvára to, že čo to je a že hej, vidia vo filmoch, že operujú lekári a aj zažívajú to na sebe každý aspoň raz, ale že toto je normálne obrovská vlastne pole neorané. No, tak. Mne sa inak ešte akože páči, čo sa podarilo kultúrnej obci zatiaľ, respektíve sa to nepodarilo tej inej strane, že nepočuť veľmi libertariánov, aj keď som to očakával, že vlastne celý tento posledný rok bude sprevádzaný tým, že však nech si tá kultúra zarobí na seba a odstrihneme kultúru od štátu, že toto som akože čakal ako proste libertariánsky saskársky backlash, ktorý nenastal úplne nejak veľmi aktívne. Tie korporátne prachy hrozia, že stratia, tak niečo, viaceré boje naraz to zlučujú, tak sa prioritizuje. Ja ešte také akoby premyšľam, že nie, že ako to dopadlo celé v Maďarsku, kde proste bola táto samozrejme iným spôsobom pomalý nástup, Salamová metóda, toto je ten turbo nástup, to znamená turbo backlash asi. Aby som to zjednodušila. Ale že vlastne, že to, čo sa stalo podľa mňa vlastne v Maďarsku s tým, že ja to poznám skôr ako keby z tej výtvarnej obce, je, že vlastne, že ako keby pomaličky sa vlastne dekonštruovali, deinštalovali proste všetky tieto verejné inštitúcie, proste privátne prachy sa ako keby, alebo teda posilnil sa privátny sektor, pretože ten privátny sektor sa zdalo, že súkromné galérie a tak ďalej, lebo tam sa zdalo, že tam je vlastne tá sloboda robiť to, čo už sa nedá urobiť za tie štátne prachy a v tých štátnych organizáciách, alebo dosadenie presne proste okličťovanie a tak ďalej. A teraz ako keby, že a zároveň vlastne sa teraz javí, že sa deje akoby nejaká nová konjunktúra, kde ako keby fidesovské vlastne elity nejako channelujú do týchto privátnych galérií rôzne typy peňazí a rôzni ľudia, ktorí sa tvária akoby zvonka napríklad aj, že sú úplne apolitickí, tak sa ukazuje, že sú politickí.
spojený s Fidesom napríklad, proste jedna nemenovaná umelkyňa, ktorá vystavovala na Benátskom bienále v Maďarskom pavilóne a tak podobne, na ktorú bol načlenované nejaké... No a teraz ja akoby rozmýšľam, že vlastne, že či sa my ako keby môžeme učiť z rôznych iných, teda, alebo že či tam je nejaká nádej, že to vieme ako keby nejako vynavigovať iným spôsobom, alebo či vôbec tam nie je takáto nádej. Lebo to, čo sa stalo v tom Maďarsku, je v niečom ako keby nádeja plné v tom, že nejaký iný sektor teda prevzal tú rolu toho, keď to nešlo robiť tam. A na druhú stranu to prináša iné typy morálnych dilem, že teraz s akými prachami sa budeme spájať, čo to vlastne znamená, či to... No, že skôr ako ma zaujíma taká... Neviem, nemám úplne otázky, iba že ako vlastne s tým celým... No, jak sa v tom navigovať, alebo... Akože ja som nad touto situáciou vlastne akože neuvažoval nikdy takým pesimistickým spôsobom, ako je to Maďarsko, pretože táto vláda začínala so 79 poslancami a tiež vidíme, v akom je stave. Zároveň akože ten stav je podľa mňa dôvodom, prečo tam tá Šimkovičová stále je, lebo akože parlamentná matematika, plus teda Fico ma zaujíma rád, ale že akože v princípe ja to nevidím proste na tento... Akože neviem si proste predstaviť vesmír, v ktorom vie toto vládnuť 12 rokov s ústavnou väčšinou. A mne príde dôležité pri tom, lebo ten maďarský scenár sa opakuje, akože nejaká predzvesť, ale oni mali predsa len iné, okrem toho, že mali ústavnú väčšinu, tak oni mali ako keby lepšie spolupracovať s ľuďmi, ktorí sa vyznali do tých procesov vnútri inštitúcií, čo není príklad na Slovensku. A tu si potlapkáme po pleci trochu, je to možno aj kvôli tomu, že tá silná odozva aj cez protesty mnohých ľudí moc neženie do tých vedúcich pozícií jednotlivých inštitúcií, pretože by sa zdiskreditovali pred pomerne širokou, zomknutou kultúrnou obcou. A preto sú v tých pozíciách a v tých radách ľudia, ktorí nie sú úplne kompetentní, čo nebol príklad Maďarska, lebo tam naozaj boli v priamom kontakte s akademickou obcou, ktorá už ako keby Fides podporovala pred voľbami, alebo aspoň tá časť, ktorá stačila na to, aby jednotlivé inštitúcie obsadili. Ja to zase poznám cez lokálny audiovizuálny fond, že sa im podarilo doviesť v podstate veľké meno zo zahraničia, ktorý bol OK s tou garnitúrou a pomohol transformovať ten audiovizuálny fond pomaly, ale tým smerom, ktorý teraz sa presne zameriava na podporu hlavne nejakého mainstreamu a tak ďalej. Čiže toto je ten rozdiel podľa mňa už hneď vstupný, že oni mali ten ľudský kapitál, ktorý vedeli do tých inštitúcií vložiť, čo tu sa zatiaľ po roku javí, že s tým majú veľký problém a aj keď už tam niekoho nekompetentného dajú, tak sa bohužiaľ vo veľmi málo prípadoch, ale naozaj vie stať, že na základe nejakého tlaku verejnosti odstupujú z tých pozícií, lebo im to není príjemné a ešte sa do toho ani nevyznajú. Čo určitá časť kultúrnej obce aj vyčíta, pretože ten rozklad inštitúcie tým pádom oveľa masívnejší, je to akcelerované, vidíme ten úpadok v SNG, ten bossing, ten rozklad toho tímu, pracovnej morálky, dosadzovanie na najvyššie miesta našich ľudí, ktorí nemajú žiadne odborné kompetencie, skúsenosti, vedomosti na to, aby riadili malé inštitúcie a nie ešte k tomu erbové. A vidíme, že naozaj ten rozklad je bolestný, kde sa z upratovačky stáva programová pracovníčka. Dokonca táto upratovačka napadla nášho kolegu, galerijného pedagóga, ale priniesli si ju tam a teraz po odchode vyše 70 zamestnancov a zamestnankyň sa práve táto upratovačka stáva programovou pracovníčkou. Na miesto Šaubmarovho mlyna, kde ja som pôsobila ako riaditeľka a som vo výpovednej lehote a končím 31. marca, prichádza riaditeľka, ktorá je manželkou okresného predsedu Slovenskej národnej strany. Nikdy v živote v kultúre nepracovala, v Šaubmarovom mlyne nikdy nebola, pracovala na katastri v Pezinku a toto je niečo, čo akceleruje rozklad tých inštitúcií, bude bolestný, nevieme, akým spôsobom sa to dá dokopy, či to budeme my, ktorí to budeme dávať dokopy, alebo až iné generácie. To na to teraz momentálne nepoznáme odpoveď.
ale je nám to aj svojím spôsobom vyčítané, že uprednostňujeme svoje morálne hodnoty nad hodnotami, pragmatizmom presne. Ale v každom prípade v tomto ja zostávam nepragmatická. Možno keď si to spomenula, že teda zväčša obsadzujú tých riaditeľky skôr na ten scenár SNG, hej, aj keď si zoberieme Literárne centrum a Slovenské národné múzeum. A SND je takou zvláštnou výnimkou, hej, že tá osoba nie je natoľko kontroverzná. Že ja sa napríklad toho viacej bojím, ani nie to Maďarsko cestou, ale že bude pribúdať tých kolaborantov, ktorých nepovažujeme za toxických, ako je Róža, ale že zrazu taký aj ten riaditeľ, teda, ktorý mal vyhrať ten prvý konkurs, hej, že není to človek, ktorý by a priori bol proste nepriateľný. A že či to vlastne v SND nedopadlo horšie v tomto zmysle, lebo tam zrazu majú človeka, ktorý ako keby tak, že činohra sa búri, ale ostatní to prijali, čiže v tomto zmysle si myslím, že tá škoda v SNG môže byť obrovská, ale možno je lepšie, že je to tak viditeľná ako diletantstvo, alebo až neviem, barbarstvo. No, neviem, ťažko si vyberať. Presne, že my nevieme, nikto z nás nevie, ktorá stratégia bude úspešná. Sú rozohraté rôzne stratégie, čo sa týka inštitúcií. SND má inú stratégiu, SNG má inú stratégiu, ale zdá sa, že že naozaj odchádzame a končíme. A takisto aj SNM, Slovenské národné múzeum, má inú stratégiu, tí zamestnanci. Uvidíme, ktorá z nich, a či vôbec niektorá z nich bude úspešná. Ale sú zvolené 3 rôzne stratégie. Jedna bola práve tým, že tam bol viditeľný odpor, že ten kolektívny odpor bol riadený nejakou jednou stratégiou, ktorá sa síce nechcela dostať do kultúrneho štrajku, ale prišla s nejakou výzvou hromadných výpovedí, kde sa ten kolektív zomkol a naozaj vo veľkej miere vyše 170 zamestnancov podpísalo hromadnú výzvu. Nepohlo to s ministerkou vôbec nejakým spôsobom a vidíme, že nakoniec zo 170 bude odchádzať zrejme 70, ale aj to je obrovské číslo na takú inštitúciu. A to je táto stratégia. Druhá stratégia je taká tam prežiť, mlčať, čo najmenej sa stretávať, ideálne vypočuť si a aj tak si robiť svoje. To je stratégia SNM. A potom SND, tak tam vidíme asi najkreatívnejšiu časť odporu, kde si tvrdohlavo 7 mesiacov idú jeden formát kultúrneho štrajku, ktorý vymysleli tak, aby neobťažovali ľudí, ktorí to nechcú počúvať. Robia to úplne eticky, slušne na konci každého predstavenia. Je to jeden súbor z 3, pretože tam je aj balet, opera, ktorí sú úplne konformní, spokojní, majú zvýšené platy, všetci sú šťastní a akurát činohra tam zohráva veľmi dôležitú rolu a štrajkuje spôsobom nie zastaviť produkciu, nie prestať pracovať, ale naopak pracovať a až dovtedy, dokým nás z toho pódia neodnesú. To sú také 3 rozohraté stratégie v erbových inštitúciách. My strašne zvedaví, ktorá bude úspešnejšia. Zaskočila z jednej chvíli, že v tej opere a v balete sa fakt nikto neozve. Že mali ste očakávanie, že možno aj tam príde viacej rezistencie? Nie, nemali sme tie očakávania. Ja mám blízku osobu, ktorá robí v opere. Bolo mi povedané, že tam sa protestovať nebude, keď sa neznížia platy. Dokonca sa im zvýšili, ale musím dodať, oni nie sú spokojní. Nie sú spokojní, ale oni majú tieto živé diskusie politické v tých zboroch, konkrétne operných, pomerne dlho a necítia sa komfortne vstúpiť do tej konfrontácie priamo s kolegom na šatni, napríklad. Pri opere, pri balete je to ešte možno niečo komplexnejšie, lebo tam je obrovské množstvo ľudí zo zahraničia, ktorí tú situáciu až tak nečítajú a neprežívajú alebo sa v nej až tak neorientujú. A tiež je to o tom vedení, pretože musíme povedať, že obrovskú zásluhu na vedení kultúrneho štrajku v SND má Miriam Kičiňová, ktorá je vedúca činohry. Zatiaľ, čo balet má osobu, ktorá
problémovou voči súčasnému vedeniu MXR nie je. Pri opere je to tiež vlastne veľmi, veľmi vágne. A tam sa tá inštitúcia v niečom aj rozkladá vznútra, o čom sa málo hovorí, ale je pravda, že tam sú momentálne tak akože málo ľudí vo vedúcich pozíciách na jednotlivých úrovniach, že tam sa ako keby pravidelne stáva, že tí ľudia nechodia do práce v ten deň, pretože deň predtým zistili, že im nemá kto dirigovať. Pretože už nemajú prvého, druhého dirigenta. Takže to len hovorím, že je to tak, v takomto stave. Oni sa nesťažujú, lebo tak ten plat im chodí, aj keď nechodia do práce, čo je vlastne, že vlastne opak štrajku, čo robia. To napojenie na showbiz alebo na nejaké... No, že to napojenie už na nejaký showbiznis alebo peniaze, neviem čo, že takisto vlastne viacej akože podporuje tie konformné pozície, že potom ľudia... Ale ja myslím, že akože showbiz sa celkom prekvapivo akože zapája vo väčšej miere, ako by som očakával. Minule sa vyjadrila Zuzana Smatanová, vyjadrila sa Adela Banášová a ďalších x ľudí, od ktorých by si to asi človek úplne neočakával. Že ten showbiz sa akože podľa mňa zapája do nejakej miery, samozrejme, akože nie je to revolučná smotanka. Tu len doplnil, že možno k tomu showbizu máme o mnoho menšiu priamu linku ako do ostatných sektorov, ale našťastie máme nejaké osoby, ktoré sú veľmi blízke osoby ľuďom zo showbiznisu, ktorí sú pravidelne oslovovaní, aby sa vyjadrovali a niekedy sa to tak aj stane. Oni s tým nie je to také, že dostaneme odpoveď na to, že zapojíte sa, že nie, pre nás je lepšie byť teraz ticho. Naopak sú to častokrát veľmi pozitívne reakcie. Ozaj, videl si teraz nejaké posledné časti Let's Dance, Adam? Lebo zrovna tie posledné som ja nevidel. No. Nevideli ste niekto Let's Dance? Priznajte sa, že kto je v pohode, každý má nejaké guilty pleasure. Nie, nevideli ste. Tak tam očakávame, že by sa mohli ozvučiť nejaké témy. Tak v Let's Dance, no, čo by bolo fantastické, skvelé, tak už len čakať, či sa to stane. Tak vlastne asi teda je to solidárne naprieč spektrom, zdá sa, nie? Viac či menej, že to je... Tak z našej perspektívy cítime nejakú solidaritu, ale je to naša perspektíva. No. Ale to je akože silná vec, no, že asi toto sa udialo, že táto... Že ja by som k tomu ešte možno dodal, že ono je to také, že keď tým ľuďom poviete, že počujete, nechceli by ste toto, tak oni to spravia, ale je otázne, že akože kde je to proste akože automatické, že to robia sami od seba. Lebo keby sme akože my obtelefonovali proste slovenských hudobníkov, že počujete, začnete niečo čítať cez vaše koncerty, tak oni by to určite robili. Ale není to také, že to... Čo? No ale kto má kapacitu na to obvolávať slovenských hudobníkov, že? Ale počas festivalovej sezóny a zrovna na Grape sa to viackrát spomenulo, to bolo aj tesne pred protestom. Ale to bolo presne, že im to niekto akože pripomenul, že nechcete... ale oni boli teda nadšene, sa do toho pridali, len možno to nevnímali ako, ja neviem, ja teraz nechcem hovoriť komu, čo prišlo alebo neprišlo v ten moment, ale možno tento druh podpory zjaviska nebol taký zaužívaný v takej DNA niektorých ľudí, že sa im to stačilo im to proste predstaviť ako možnosť a mnohí sa toho s radosťou chytili. Majú pocit možno, že nezávislejšie dokážu fungovať od toho ministerstva kultúry, než hoci kto ostatný, že... Alebo sme sa stali už aj pre nich príliš mainstream. Ale ak má niekto iný otázku, prosím, my sme bez moderátorky, tak sme si to moc neodsledovali, tak priestor si tu kradnú prirodzene. Ale máme Láca to odmedoruje. Aha. Ja možno osobnú otázku by som dal na záver, že je to také pohnuté, čo si žijeme a že fakt, že pre mňa to ťažké napríklad v jeseni bolo to striedanie tých emócií, že jeden deň sme zažívali ako radosť niečoho a druhý deň akože takú tuto, že už to aj emočne akože zvládať. Čo bol pre vás tak highlight, keď sa obzriete od toho prvého protestu do teraz, taký ten možno, že taká osobná moment, nemusí byť len na pódiach, môže byť aj v zákulisí, ale že keď sa povie protesty ako nástroj zmeny, tak čo sa vám tak vybaví? Mne napadá jeden moment, pretože ten deň bol naozaj bláznivý a to sme začali s Veron na riaditeľstve policajnom. Po 2 hodinách sme zistili, že nemáme šancu mať pódium.
nejakými zázrakmi sa to udialo. Niektorí to viete, niektorí neviete, ale aj tak to nebudeme hovoriť na záznam. Ale ten moment, kedy končilo to stretnutie v SND a človek sa pozrel z toho balkóniku a uvedomil si, že tí ľudia tam nenakupujú a nestoja zrovna vonku, aby sa nadýchali čerstvého vzduchu, aby znovu išli nakupovať. Proste to plniace sa námestie pred budovou SND. Keď som zbadal to množstvo ľudí a zistil som, že to nebude tých nami plánovaných 1500, tak to bolo ako keby, ale plus sa do toho zarátalo aj nejaká eufória z toho, že sa nám podarilo postaviť pódium, tak to bol ako keby vtedy sa to pre mňa tak nejak zhmotnilo a odtedy nejaký druh energie si z toho ťahám. Ja neviem. Zážitok vystúpiť von zo SND. Bolo to prekvapenie, lebo ste zavretí, ste úplne od toho odfiltrovaní, máte pocit, že tam bude nejakých 300-500 ľudí, nejakých nezávislakov, kamarátov a zrazu tam je obrovské množstvo verejnosti. To bol šok. Áno. A mali sme pódium, sme to zvládli. Mali sme perfektný backstage od Martiny Kotlárikovej, ktorá nám priniesla také tie, ako to nazvať, divadelné. Čo sú to? Zábranky, ale s takým velvetom. No úplne krásny backstage sme mali vytvoriť. Všetci sme boli super spotení. Ja som mala takýto flag na šatách. Potom ministerka to komentovala, ako tam tí upotení na tej tlačovke. Ministerka je fashion police totiž. To je, no. Aj na tom proteste, čo bol na Benátskom Bienale. Áno. Normálne vyšiel potom taký článok, alebo tlačová správa potom vyšla a komentovala nielen, čo mali performery oblečení, ale vidíme bývalého riaditeľa Kunsthalle Bratislava Jana Kratochvíla v ružovej šiltovke. A tak to normálne fashion police. Tam vtedy, áno, už si pamätám, aj Hroncovú komentovala. Silvie Hroncovej. Áno, presne, to si pamätám. Máš pravdu. Nie len dramaturgiu, ale aj na to, ako budeme oblečení. To bola eufória, ale úplne najkrajšie z tých protestov ja vnímam stále tú jamku pred tým ministerstvom kultúry. To je pre mňa ako keby taký záznam pamäte, že to je tú jamku z toho držania, toho transparentu, tak to je pre mňa, čo sa týka pamäte, veľmi hodnotná vec. Ja neviem stále. On to neprežíva. Ja poviem svoje. Podľa mňa, akože tých momentov bolo veľa a oni ako do veľkej miery podľa mňa kompenzujú ten výdaj energie. Napríklad vždy, keď skončí protest pred FPU, tak taká tá obrovská úľava, ktorá na človeka ako doľahne. Ja si fakt musím ísť dať panáka potom, aby som a nerobiť nič, lebo proste taký tá eufória. Ale napríklad niektoré momenty, ktoré pre mňa boli silné, hej, že keď počas kultúrneho štrajku sa čítali tie mestá. Najprv to boli aj inštitúcie, alebo že rovno to boli mestá? V auguste to boli inštitúcie, ktoré podpísali spoločné vyhlásenia. Na štrajkovom to boli mestá zapojené. Lebo inštitúcií bolo priveľa. No jasné, ale že aj tam, akože vy ste na tých protestoch mali veľa performatívnych prvkov. Tuto sa robila tá zvuková, hej, potom sa robili tie rôzne pohybové, takže ako vy v tej dramaturgii budeme sa snažiť, skôr myslím, že mimo toho veľa nie je, ale aj to, že tie mesta boli repované, hej, že to vlastne akože malo to tie momenty, alebo keď sme ako Anténa potom stále aj otvorená kultúra na konci v decembri na námestí, keď išla hymna, aj sme s tými mestami tam boli a tak a vlastne aj tá hymna v podobe tej ľudovej hudby, že vlastne tie protesty v sebe majú aj ako keby veľa takého kultúrneho a takého naozaj akože, že pozitívneho, takže že vďaka za to, že to robíte, však my vám aj veľa akože ďakujeme, ale že vlastne že bez otvorenej kultúry by nebola táto akože séria protestov, ale prináša nám aj radosť, no to je dôležité vlastne, možno si uvedomiť. Ja by som iba doplnil k tomu, lebo ako si spomenul, že si musíš dať panáka, tak ešte veľmi silný moment pre mňa bol po tom augustovom proteste. Sme skončili v Novej Cvernovke za jedným stolom. Otvorená kultúra, my sa poznáme hlavne z online callov.
A to bol tak čarovný moment, že sme tam, neviem, 8-9 boli, popíjali. A to sme sa cítili ako na konci Dannyho party, ako keby sme vykradli kasíno, že sa nám podarilo postaviť pódium. Takže toto bolo naozaj veľmi, veľmi osobne ľudský, hej, ale trošku mám pocit, že sa tak dostávame už iba k takému potlapkávaniu po pleci, za čo asi aj ďakujeme. Ale teda... Alternatívny názov, ako padlo, protesty prinášajú radosť. Alebo protesty. Psychoterapia. Kultúrna jamka. Je to tá Peleho jamka, alebo tá? Nejaký väčší výzer by to chcelo, no? Nie také, že metodická príručka. No ale musíš vedieť, aká je tvoja cieľovka. Toto nebola masová cieľovka. Sme veľmi úmne takto. A ja už asi viem, mne sa najviac páčilo to akože veľmi zborové kričanie vy ste kto pred FPU. To bolo... Vy ste kto? Ale tá rada z rada FPU, to je tak silný proti mne, ako keby, že tvoje že tam keby som sedel hore a niekto mi kričí slovo z rada, tak ja mám pocit, že to A to podľa mňa aj dosť ako zafungovalo. To je silné. Čas už máme celkom veľký, pokročili. Tak ak máte ešte akúkoľvek otázku, tak určite nám ju môžete položiť aj v menej takomto pomerne formálnom nastavení, pretože nikam neodchádzame. Ďakujeme.